Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Pápež František bude v Šaštine slúžiť omšu na poli. Kapacitu 350 000 ľudí sa podľa šaštínskeho duchovného Juraja Tirpáka nepodarí naplniť. Priestranstvo bude pripravené na takéto množstvo ľudí, ale najmä teda z pandemických dôvodov ten počet bude, myslím si, že o mnoho niž menší. Budú môcť prísť iba zaočkované osoby, tak to znižuje kapacitu o 60%. Dnes budete počuť reportáž zo Šaštína a množstvo užitočných informácií o návšteve pápeža Františka v tomto malom meste na Záhorí. Chýbať nebude ani kritický hlas. Poslanec mestského zastupiteľstva Jan Šimurda. Ja si myslím, že takáto vec by sa mala riešiť už niekoľko mesiacov dopredu a nie za 5 minút 12. Čo sa týka púti, klasický jav kolabuje doprava. Doslova aj tí, ktorí sú silnejšie katolícky veriaci, povedali, že oni sa skrz pápeža očkovať nebudú. A názor lokálnych obyvateľov. Pandémiu vôbec neriešim. Okolie tu Trnava, Banská Bystrica, čo som s kamarátmi, bo všetci chcú prísť. Počúvate podcast Aktuality na hlas, moje meno je Peter Hanák a dnešnú reportáž som nahrával s kolegom Rudom Sivým. S nami je online investovanie Hračka. Investuj minimálne 20 a my ťa za to odmeníme ďalšou navyše. Tento podcast ti prináša 365 Invest. Viac na 365invest.sk, lomka, 20 navyše. Minulé výnosy nie sú zárukou budúcich. Toto sú zvony Šaštínskej baziliky, ktorá privíta pápeža 15. septembra. Je tu so mnou aj reholník z rehole Pavlínov, ktorý má na starosti prípravu návštevy pápeža Františka. Dobrý deň. Dobrý deň prajem, volám sa Juraj Tirpák, som člen rehole Pavlínov, som duchovným na tomto mieste v Šaštíne. Dá sa povedať, že áno, podieľam sa na príprave príchodu a návšteve svätého otca tu v Šaštíne. Čo si ukážeme? Kam sa vyberieme? Čo nám ukážete? Aké miesta z návštevou spojené? Tak momentálne sa nachádzame pred bazilikou Sedembolestnej Panny Márie. To je miesto, kde je plánovaný príchod svätého otca 15. septembra o 9. Približne mal by prísť na toto miesto. Následne bude mať v bazilike stretnutie s biskupmi, potom sa presunie cez baziliku a kláštor na nádvorie, ktoré je za kláštorom, a odtiaľ papamobilom prejde už na miesto, kde bude slúžiť svätú omšu. Papamobilom prejde pomedzi veriacich, presunie sa do zakristie a následne bude sláviť svätú omšu. Po jej skončení sa už bude odvezený do Bratislavy. A tá omša, ona nebude tu, pred kostolom, tu, kde bývajú púte, kde sú ľudia na to zvyknutí, to bude niekde inde? Áno, bude to na inom mieste. Ako vravíte, väčšinou sú sväté omše počas národných púti slavené na tomto mieste pred bazilikou, ale teraz aj z bezpečnostných dôvodov, aj z dôvodov, že čaká sa o niečo vyššia účasť než obvykle, bude svätá omša slavená na inom mieste, na priestranstve za Šaštínom. Podobne tomu bolo aj v 95., keď tu bol pápež svätý Ján Pavol II., lenže vtedy bola svätá omša slavená v Strážoch, na druhej strane Myjavy, za tzv. Trikotou, ale teraz to bude v Šaštíne smerom na Kuklov, čiže smerom na západ, západne od Šaštína. To bude vlastne na poli. Na poli, áno, teraz je tam pšenica, ale snad sa to, určite sa to podarí pripraviť tak, aby to bolo dôstojné pre slávenie svätej omše. No a to znamená, že tam budú nejaké napríklad sektory, do ktorých sa bude kontrolovať vstup, alebo ako to bude vyzerať? Na toto nie som veľmi kompetentná osoba, ale viem vám povedať toľko, že určite budú vytvorené sektory, kde bude obmedzený počet osôb, ktoré môžu vstúpiť do daného sektora. Budú tam dobrovoľníci, ktorí budú na to dohliadať, aby tam bol dostatočný počet aby ten počet limit nebol prekročený. Budú sektory pre kňazov osobitné a osobitné pre veriacich, takže toto už je vo fáze prípravy, že určite budú tie sektory vytvorené. Môžem spýtať, bude aj nejak spravené tu naše, budú veľkoplošné obrazovky pre ľudí, čo budú tu na meste, alebo tam priamo, ako to bude napríklad s parkovaním? Určite budú sa pripravovať záchytné parkoviská, ktoré budú poza Šaštínom, nie priamo tu. Pokiaľ ide o samotný areál kláštora, čiže aj s prilahlým parkom, tak tu bude vstup zatvorený. Už ak sa nemýlim, tak o 9. večer
bude kláštor aj to priľahlé priestranstvo s bazilikou už z bezpečnostných dôvodov zatvorené. Čiže ľudia, ktorí sa chcú zúčastniť svätej omše s pápežom, musia ísť na to priestranstvo poza Šaštínom. Nie tu, ale poza Šaštín. Sem sa dostanú vlastne len tí kňazi, ktorí... Tu sa nedostane nikto. Tí, ktorí budú mať vyslovný nejaký súhlas, papiere, ktoré im umožnia byť na tomto mieste. Pre bežných veriacich tu do poludnia 15. nebude možný vstup, až po obede, po tej 13. približne, po skončení omše. Koľko ľudí očakávate, že by mohlo prísť? Netrúfam si povedať číslo. To je iba môj osobný odhad, možno do 100 tisíc, predpokladám. Lebo tá oficiálna kapacita by mala byť až 350 tisíc. Áno, myslím, z toho, čo viem, ale opäť to nie som osoba z prvej ruky, že by som vám to mohol povedať, ale áno, priestranstvo bude pripravené na takéto množstvo ľudí, ale aj kvôli pandémii a kvôli, najmä teda z pandemických dôvodov, ten počet bude, myslím si, že o mnoho niž menší. Myslíte, že ľudia sa budú báť prísť? Určite niektorí ľudia sa budú báť. Aj to, že budú môcť prísť iba zaočkované osoby, tak to znižuje kapacitu o 60%. Môj osobný odhad je do tých 100 tisíc. Lebo ak by to bolo 350 tisíc, tak z toho, čo viem, by to bolo zatiaľ najväčšie zhromaždenie ľudí od začiatku pandémie vôbec na celom svete. Lebo v jeden deň na jednom mieste sa zatiaľ stretlo len zhruba 135 tisíc ľudí. Keby ste to prekonali, tak ste vlastne najväčšie zhromaždenie od začiatku pandémie. Je to možné, nemám takéto informácie, aké bolo najväčšie zhromaždenie, ale verím tomu, že bez ohľadu na to, že či sa niekto dostane priamo na miesto slavenia svätej omše, alebo že či si tú svätú omšu pozrie doma, verím, že ten odkaz a posolstvo svätého otca sa dostane do srdc ľudí. Samozrejme, treba tie opatrenia, ktoré sú, dodržiavať, prijať to tak, ako to je. A kto môže prísť, tak samozrejme každého pozývame. Ak to z rôznych dôvodov prísť nemôže, tak svätá omša bude samozrejme vysielaná, takže dá sa to pozrieť aj prostredníctvom vysielania. Budú sa mať prístup aj deti, lebo o tých vieme, že sa neočkujú deti do 12 rokov ešte vôbec, tak či vlastne budú môcť s rodičmi prísť aj deti? Tak myslím si, že aj čo sa týka tejto svätej omše, tak platia rovnaké pravidlá ako pri iných podujatiach, čiže napríklad na futbalový zápas myslím si, že môžu ísť aj deti, čiže aj na svätú omšu. Ale zase to vám hovorím svoj akože dohad, ja neviem. Určite bude potrebné prísť tu v predstihu, že nedá sa to tak ako klasicky, že dobehneme na omšu na 10, ale myslím si, že najneskôr o 7 musia byť ľudia už zhromaždení na slavenie svätej omše, čiže aj 3 hodiny v predstihu prísť už sem, lebo D2 aj cesta z Kútov bude už o 7 zatvorená. Čiže nebude možný príjazd do Šaštína zo západu. Z východu to možno bude o niečo dlhšie, hej, ale ideálne bude prísť na miesto čo najskôr, čiže ešte skoro ráno. Myslíte, že tu budú ľudia aj nocovať? Niekde na tom poli, že budú čakať na pápeža? Keď hovoríte, že od 7 ráno diaľnica už bude uzatvorená, tak môj predpoklad je, že sa sem budú dopravovať ešte v noci. Tak myslím si, že áno, určite bude niekto aj nocovať na tom priestranstve. Tak to býva každý rok, že ľudia, keď prichádzajú na náboženskú slávnosť, tak častokrát prichádzajú aj deň predtým, že sa zúčastňujú toho celého sprievodného programu. Tak predpokladám, že aj v prípade tejto návštevy veľa ľudí príde už deň predtým a prespia v Šaštíne a ostanú na svätú omšu do rána. Prespia v Šaštíne, myslíte na nejakom ubytovaní, alebo sa stáva, že tak, keď sú tu tie púte každý rok, že neviem, aj stanujú tu, alebo ako to vyzerá? Áno, stanujú. Tak je, bazilika je otvorená celú noc, čiže niektorí bedlia celú noc v bazilike, takže rôzne spôsoby sú, ako sa dá prežiť noc. Takže. Viem, že teraz hľadáte dobrovoľníkov, takže ako vypadá taký bežný deň, takto mesiac pred príchodom pápeža svätého otca? Tak robíme, čo sa dá. Nie je to nejaké... Samozrejme sú isté práce, ktoré prebiehajú, nejaké drobné stavebné práce, ktoré sa robia, také skrašľovanie, maľovanie plotov a podobné veci. Ale predovšetkým je to duchovná príprava. Máme, stále je niekto z nás pavlínov tu v bazilike, takže ak sa niekto chce porozprávať, vyspovedať, prijať sväté príjmanie, tak čo treba, to robíme v podstate. Zháňať dobrovoľníkov, alebo už sa celkovo začínajú zháňať dobrovoľníci počas návštev, či už to nábo v Košiciach. Viem, že včera to bolo oznámené v Košiciach, začiatkom týždňa, alebo koncom minulého to bolo tu na oznámené. Ako to vyzerá zatiaľ s dobrovoľníkmi? A na čo ich potrebujete vlastne?
je samozrejme zrejme, že zo pár kňazov nemôže zorganizovať takú veľkú akciu. Napokon púť alebo každá bohoslužba, každá náboženská udalosť nie je o tom, že kňazi to organizujú, ale ľudia prichádzajú, ale organizuje to cirkev, čiže všetci veriaci a teda aj laici, dobrovoľníci chceme, aby sa cítili zodpovední za to, že tu prichádza Svätý Otec a aby sa spôsobom, ktorým môžu, podieľali na tejto návšteve a preto ľudí pozývame, pozbudzujeme k tomu, aby ak sú ochotní, aby nám pomohli. Ale v čom konkrétne budú, ja neviem, kontrolovať očkovacie certifikáty alebo posúvať ploty alebo navigovať ľudí na parkovisko alebo čo budú robiť? Presne to, čo vravíte. Určite aj zdravotná nejaká prvá pomoc, organizácia dopravy, poradiť niekomu, nasmerovať ľudí. Takže práce bude určite veľa a každá ruka sa zíde. Keď bývajú púte v Šaštíne, bývajú aj dopravné zápchy alebo nejaké také dlhé kolóny, alebo ako to vyzerá, čo sa týka dopravy, príchodu? Čo sa týka dopravy, tak to zabezpečuje samozrejme polícia okresná. Takže sú, samozrejme, ľudia sa autom nedostanú priamo k bazilike, ale sú pripravené záchytné parkoviska už pred Šaštínom, takisto aj parkovisko pre autobusy. Čiže určite nejaká tá zápcha je, trošku trpezlivosti je potrebné mať, tak ako na každom verejnom podujatí, ale áno, doprava je, myslím si, že zabezpečená dostatočne. Hej. A verím tomu, že takto bude aj v septembri. Dobre, môžem sa vás opýtať, vy ste odtiaľto, zo Šaštína? Priamo nie. Prídete na pápeža? Neviem. Neviete prečo? No, netuším, ako deti. Až tak vás nezaujíma asi? Tak akože zaujíma, ale tak či to bude prístupné? Ako to celkovo vnímate, že príde sem tak veľa ľudí vlastne počas začínajúcej sa tretej vlny pandémie? Nemáte z toho nejakú obavu? Nie. Pandémiu vôbec neriešim. Ste zaočkovaná? Nie. Takže sa asi nedostanete aj tak. Práve. Teraz ideme po ceste okolo záhradkárskej oblasti Šaštín stráže, kadiaľ nás navigoval člen Rehole. Lebo tu na konci záhradkárskej oblasti na poli bude pápež vystupovať pred ľuďmi, bude tu slúžiť omšu. Prechádzame vlastne okolo kanála s vodou po cyklochodníku a pred nami sa otvára široké pole. Táto cyklocesta je síce nová, ale taká naozaj úzka. Neviem si predstaviť, či by potom vôbec papamobil prešiel. Je tu zákaz vjazdu hocičoho, aj aut, aj motoriek, asi hocičoho okrem bicyklov. No a to, čo vidíme pred nami, je miesto, kam príde pápež František. Je to vlastne rozľahlé pole, na konci ktorého je les. Ťažko povedať, či sa sem zmestí tých 300 tisíc ľudí. Naozaj na tom poli teraz nie je nič, len elektrické stĺpy. Keď sa pozerám na to pole a snažím sa to porovnať napríklad s hudobnými festivalmi, tak taká pohoda je na oveľa väčšom priestranstve a pritom tá kapacita pohody obvykle býva 10-krát menšia, než má byť kapacita práve tejto návštevy. Cestou z poľa sme vošli do predajne náboženskej literatúry a suvenírov pána Miroslava Lisinoviča. Ako sa vychystáte ako predajne? Či ste už nakúpili viac, či už suvenírov? Ja nebudem predávať, toto bude zatvorené. Toto bude zatvorené, úplne. Aj vám ani nedostanete výnimku alebo niečo také? Ľudia, pre koho budem predávať? Na poli. No šen, ale to by som musel byť stánok a to není teraz. Že ani žiadne stánky nebudú, nič také? To teraz neboli. Neboli povinné. Aj fara, čo mávala stánky, tak cez púť nemala náducha teraz v máji. Nemôže mať stánky vonku. Takže vlastne vám to vás uškodí možno. Nie, ja sa teším na návštevu Svätého Otca. Pôjdem na Svätého Otca aspoň. Pôjdete sa pozrieť? Pôjdem, samozrejme, pôjdem na Svätú omšu. A vy sa pamätáte, keď tu bol Jan Pavol? Pamätám sa. Aké to bolo? No, tak to bolo iné vtedy, no. To bola, myslím, že nálada medzi ľuďmi bola. Ešte to bolo iné, no. To bolo 5 rokov po totalite a bolo to iné. Čím takým viac nadšenia, alebo? A možno aj to, no. Teraz čo čakáte od pápeža Františka, že? To neviem, nie, čo si želám. Tak ja, to je výnimočné, že chce prísť k nám. Však to nechodí tak, jak Jan Pavel II, že bol všade. František bol niekde a ide na Slovensku. Si spomínajú tú náladu, v čom je iná oproti Janovi Pavlovi? Je to tým covidom, alebo je to tým, že to František, nie je to ten Jan Pavol z Polska? Nie, ani nie, ale celko áno. A tá atmosféra aj covidom, aj rozdelený, aj teraz však my sa dokážeme rozštiepiť národ, či očkovať, alebo neočkovať. To je úplne. To bola púť naposledy počas pandémie už. Ako to vyzeralo?
No teraz to bolo obmedzené, mohlo tu byť 1000 ľudí vnútri a vnútri bolo 82 ľudí v bazilike, takže na 7 bolestnú pred rokom. Takže to bolo také, ale predtým to bolo v pohode, áno. Bolo tých 30-40 tisíc ľudí došlo, bolo v pohode. Ako myslíte, že to bude vyzerať? Alebo koľko ľudí podľa vás môže prísť? Lebo tie odhady sú rôzne, tie 100 do 100 tisíc. Ja som opatrný, ale dojdu. Ja, čo som, ak bude situácia taká, jak je teraz, že budú môcť prísť, tak príde hodne. Príde hodne. Ja, čo som čo sa rozprával, všetci chcú prísť. Okolie tu, Trnava, Banská Bystrica, čo som s kamarátmi, všetci chcú prísť. Ako to s ubytovaním? A ste sa aj takto bavili, že dá sa to? Oni dojdú ráno, vycestujú, dojdú sem o 9. o 10. a po obede idú domov. Obvykle ľudia, keď sem prídu na púť, tak tu aj niekde spia v okolí Šaštine? Veľmi málo. Hovorím, oni idú o 3, o 4 z domu autobusom aj z východu, aj z Vránova. Oni idú o 2 z autobusom, aby sem došli o 10. o 11. Sv. Hamša, o 4 idú domov a o polnoci dojdú domov. Teraz vchádzame do baziliky, čo je teda hlavný kostol v Šaštine vedľa kláštora. Nachádzame sa v bazilike 7 bolestnej Panny Márie. Túto našu národnú svätyňu 15. septembra navštívi Svätý Otec a na tomto mieste príde sa pokloniť milostivej soche Panny Márie, ktorá sa nachádza na hlavnom oltári od roku 1762. A na tomto mieste bude mať stretnutie s biskupmi svätú omšu. Bude sláviť na priestranstve poza Šaštínom. Tu je naplánovaná taká krátka modlitba a stretnutie s otcami biskupmi. Našli sme tu podnik, ktorý sa volá Peklo, ale je žiaľ zatvorené. Chceli sme sa rozprávať aj s primátorom mesta Šaštín Stráže, no ten si na nás nenašiel čas a odkázal nás len na hovorcu konferencie biskupov Slovenska. Preto sme sa namiesto toho stretli s jedným z poslancov mestského zastupiteľstva. Jan Šimurda. Na poslednom zastupiteľstve sa kolega, pán poslanec Nosek, opýtal, teda či má prísť pápež do nášho mesta. Pán primátor mu odpovedal, že ešte o tom nevie. Na druhý deň to bolo v médiách, že teda má prísť a to je tak asi všetko, čo o tom vieme. Nerokovali sme o tom, nemali sme ku tomu stretnutie, nevieme, kde príde, či to bude na tom istom poli, ako keď bol predchádzajúci pápež Jan Pavol II. Koľko finančných prostriedkov je vyčerpaných alebo vyčlenených z rozpočtu na túto akciu? Možno sa to dozvieme, možno nie. Alebo sa to dozvieme až pri zmene rozpočtu, kedy to budeme musieť odsúhlasiť a keď to neodsúhlasíme, tak sme sa nepýtali, žiadny mail nedostal a brzdíme rozvoj mesta. Takže taký je postoj mesta. Chápem, no aké máte skúsenosti doteraz s tými púťami v zásade? Že je to vždycky bez problémov alebo sprevádzajú to takéto javy, ktoré ste práve popísali? No tak pápež bol naposledy v Šaštine, keď som bol ešte malý. To si veľmi nepamätám, to som bol ako pozorovateľ. A teraz sa mi to nepáči, lebo ja si myslím, že takáto vec by sa mala riešiť už niekoľko mesiacov dopredu a nie za 5 minút 12. Čo sa týka púti, klasický jav, kolabuje doprava. Potom primátor všetkým poďakuje, ktorí pomáhali hasičom z okolitých obcí koordinovať dopravu, ktorým naozaj patrí veľká vďaka a dobrovoľníkom, ale inak žiadny veľký postreh z toho momentálne nemám. Že pre Šaštín teda podľa vás to veľa neprinesie? Ako prinesie, len by mal byť ten postoj ku tomu aj ku tej veci, lebo nechodí do každej dediny, keď to poviem v mikroregióne, od takého malého Mikulášova až po Veľkú Skalicu, ale príde do Šaštína. Je to jedno z mála zastavení na Slovensku a mali sme sa ku tomu inak postaviť. A nie takýmto spôsobom, neviem. Alebo teda na poslednú chvíľu, ja si takto nepredstavujem, určite nie. V vašom postoji ste osamotení, alebo je vás viac, čo ste takto nespokojní? Je nás viacej, nebudem menovať dotyčných, ale je nás tak asi 7, možno aj viacej. V mestskom zastupiteľstve? Áno, z 11 poslancov. Ako boli také už reči, že nezaočkovaní sa tam nemôžu zúčastniť, neviem, či pred Bohom si nie sme všetci rovní. Ako ja do kostola chodím nie do Šaštín, ale ja si myslím, že Boh je rovnaký, či to je Borský Mikuláš, Bielkov, Homence alebo Šaštín. Toho, že sem príde možno až 350 tisíc ľudí počas vlastne narastajúcej tretej vlny, sa nebojíte? Ja chodím ako pracovisko moje tam, kde za deň prejde cirka 200 kamionistov a ešte ďalších XY ľudí a ja si myslím, že s tým je treba naučiť sa žiť, môžeme to dostať každý a neviem, ako sú nejaké opatrenia, hej, že zákaz vjazdu kamionom a takéto, ale neviem si to predstaviť, neviem vôbec nič, ako vôbec. Aká je nálada medzi ľuďmi v meste? Čo ste etávate, alebo keď sa bavíte? Ľudí hlavne trápi problematika komunikácií, či sú to chodníky, cesty, námestie, koniec koncov ste ho videli.
v akom stave je. Momentálne riešime zdravotné stredisko, k ktorému sa nejdem vyjadrovať, lebo to by bolo veľmi nadlho. Ale ja si myslím, že nezačína to a nekončí to len všetko príchodom pápeža. Tí ľudia v tom šašne žijú celý rok. A nie len vtedy, keď príde pápež raz za 20 rokov. No a ľudia sú zaočkovaní v obci, alebo ako to vidíte okolo seba? No okolo seba, keď sa na to pozriem tak, tak moja celá rodina není zaočkovaná, ani sa nemeníme očkovať. A čo sa týka ostatných ľudí, nie som zdravotník, ja pracujem v lesnom hospodárstve. Keď sa ma opýtate, či sú lesníci zaočkovaní, to vám poviem, že hej, ale koľko ľudí alebo percentil dajaký obyvateľstvo šaštne, to vám povedať neviem. Ale teda chcete sa ísť pozrieť aj vy na pápeža, aj keď nie ste zaočkovaní? Ako určite by som sa chcel ísť pozrieť, ale či bude môcť na základe toho, to vám povedať neviem. Ale teda kvôli tomu sa nedáte očkovať? Nie, určite nie. Ja si myslím, že ako som povedal, pred Bohom sme si všetci rovní. Či je niekto zaočkovaný alebo nie zaočkovaný, tam by sa rozdiely robiť nemali. Skôr ide o to, že či môžete dostať COVID na tom zhromaždení alebo ho šíriť. Ako, či ho môžem šíriť? Šíriť ho môže aj ten, ktorý je zaočkovaný. Čo som sa dopočul, ako na všetkom je čosi pravdy a neviem vám, komu to povedať. To je subjektívny postoj každého a jedného z nás, preto sme každý iný, máme svoj názor. Ale tak, že či viete aj o niekom, koho napríklad tá návšteva pápeža presvedčí, aby sa dal zaočkovať, alebo napríklad hovoríte, že určite nie? Nestretol som sa s takým nikým. Doslova aj tí, ktorí sú silnejšie katolícky veriaci, povedali, že oni sa skrz pápeža očkovať nebudú. Téme pápežskej návštevy sa ešte v našich podcastoch budeme venovať. Písanú reportáž zo Šaštína si budete môcť už vo štvrtok prečítať na webe Aktuality.sk. Na dnešnej epizóde podcastu spolupracovali Braňo Džiza Václav a Rudolf Sivý. Zdraví vás Peter Hanák. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.